Čo je dôležité, tento zápas nie je o víťazstve ani o tom, kto koho porazí. Tento zápas je o spojenectve. Je o spojenectve SAS a SDKU. A chcel by som veľmi poďakovať aj Bretons SAS, že túto vec spolu zorganizovali, dokonca že ju iniciovali. A verím, že to bude veľmi slušný základ, nielen pre voľby do VUC v Bratislave. Chceli sme sa spýtať, či ste v tom prvom polčase stavili na rýchlosť alebo na taktiku? Joj, stavili sme na to, aby sme tam aspoň ustali tých, ja teda za mňa 20 minút. Neviem, o taktike nemôže byť reči, čiže asi tá rýchlosť. OK, ďakujeme. A v prípade podpory kandidatúry Pavla Freša ste stavili na čo? No a hlavne dúfam, že sa nám bude lepšie dariť s tou kandidatúrou ako s tým futbalom. Tak tam teda si dovolím povedať, že stavili sme na taktiku. Nasadíte do druhého polčasu ešte kandidáta na župana Pavla Freša? Ja predpokladám, že áno. Pali ukázal pár dobrých zákrokov v prvom polčase, tak verím, že ešte nás poteší svojou prítomnosťou. V prípade našej hry je to zohraná, precízna, stredopravá hra. Vidím, že sledujete tento futbal dosť pozorne aj popri našom rozhovore. Zahráte si aj vy vo svojom kraji, kde kandidujete na poslanca do VUC, takýto futbal? Áno, už sme aj niekoľko takýchto turnajov absolvovali. Prišiel som aj sem s tým, že keby náhodou bolo zle, tak by som nastúpil, ale vidím, že toto dokážem vyhrať aj bez mňa, takže... Vy ste tu boli jediná so starostou na ihrisku. Myslíte si, že sa dá spojiť politika, futbal, starostovanie a župa? Myslím si, že áno. Treba mať dobrých ľudí, dobrý tím a hlavne dobrých partnerov. Myslíte si, že spolupráca s možným budúcim kandidátom a možným víťazom na župana bude efektívna pre vašu obec? V čom vidíte tieto možnosti? Ja pevne verím, že áno. Nenadarmo sa hovorí, že modrá je dobrá. Tie preferencie sú veľmi dobré a ja pánovi Trešovi verím, nech sa mu darí. Super, vynikujúco. Ďakujem vám pekne. A ja ďakujem. Strawberry time when the borders are strawberry time when the borders are
Toto je hlavná duša Záhoria za SAS, ktorá toľko byla do vedenia jednej aj druhej strany, že nakoniec sme sa to stretli ako na prvom spoločnom podujatí. Liana Krčmová Slováková. No, ja som veľmi rada, že sa podarilo tento zápas uskutočniť a že pán Frešo prijal ponuku SAS, aby sa tento zápas vlastne konal. A myslím, že veľmi dobre dopadol a že budú aj výsledky na Záhorí, že sa to odrazí v tých volebných preferenciách pre SAS aj pre pána Freša ako kandidáta na bratislavského župana. Ja ešte dodám toľko, že Liana, veľmi, veľmi pekne ďakujem. Všetko dobré. Ďakujem. Ďakujem, pán Frešo. Ďakujem. We'll be right back.